Takže sedíme pohodlne, dáme si distress, že 3 prsty dáme na spánky a dajme si chvíľočku, taký len moment, nádych, výdych, nádych, výdych. A necháme životnú energiu, ktorá vychádza z našich prstov, aby plynula priamo do miesta, kde je spúšťač, obrana alebo útek. 5, 2, 8. Odstráň stres, skľudni sa. Nádych. Výdych. A pokojne dýchame. 5, 2, 8. Odstráň stres, skľudni sa, uvoľni sa. Nádych. A výdych. A ideme druhý bod. Odmeráme si 3 prsty pod pupkom a pravú ruku 3 prsty tam uložíme. A opäť chvíľočku len pokojne dýchame. 5, 2, 8. Odstrán stres, skľudni sa. Nádych. Výdych. Päť, 2, 8. Odstráň stres, skľudni sa. Nádych. A výdych. A pokojne dýchame a s každým nádychom a výdychom vydychujeme všetok stres z nášho tela, všetky negatívne emócie, všetky rušivé emócie. Mojím zámerom je byť kanálom tej najvyššej služby zdroja. Otváram naše kanály vzostupu priamo zo zdroja, priamo do tejto reality, cez všetky svety, viditeľné a neviditeľné. Zvolávam čisté svetelné kódy, zvolávam čistú energiu priamo zo zdroja. Volám všetkých našich pomocníkov a sprievodcov na našich cestách, a to sú bytosti 100% skutočnej, organickej, 5. dimenzie a vyššie, a všetky ostatné musia odísť teraz. A tak to je. A teraz sa zamerajme dovnútra našej bytosti, dovnútra nášho tela a pozorujme, či je tam nejaká rušivá emócia uložená z dnešného dňa alebo z predchádzajúcich dní. Či je tam nejaký tlak, nejaké nepohodlie, nejaké napätie.
prípadne, či sa nám tam vynorí nejaká spomienka na nejakú nepríjemnú záležitosť. Ak tam takéto niečo je, ideme do toho bodu, do toho miesta v našej bytosti, v našom tele a pozorujeme tú energiu, ktorá je tam uložená. Pozorujeme ju s láskou a uznaním. Uznávame, že je tam. A s láskou ju pozorujeme. Necháme ju, nech je tam, kde je. Dovolíme jej, nech sa zväčší, nech sa nafúkne do maximálnej možnej veľkosti. Opäť s láskou túto energiu pozorujeme. A s vedomím, že aj táto energia, táto emócia alebo čokoľvek to je, bola súčasťou našej nádhernej, intenzívnej cesty ľudským životom. Patrila do nášho života. Už sme ju zažili a teraz s láskou a uznaním ju objímame. Ďakujeme tejto emócii, že bola s nami, že sme ju mohli zažiť. A teraz s uznaním a poďakovaním otvárame náruč a necháme ju, nech stúpa stále vyššie a pošleme ju do slnka a do zdroja. A už je preč. A teraz jedným nádychom nadýchneme čo najväčšie množstvo životnej energie a pošleme ju do toho miesta, ktoré ostalo prázdne po tejto rozpustenej emócii. Takže dýcham čistú životnú energiu, hlboký nádych do toho prázdneho miesta a výdych. Tak a hotovo, už to je vyplnené. A teraz si veľmi rýchlo a veľmi efektívne zvýšime vibrácie v našom tele, v našej celej bytosti a uložíme svoju dlaň alebo svoje prsty na svoju srdcovú čakru. A povieme samej sebe: ja som božská harmónia v každom momente. Ja som božská harmónia v každom momente. Uznávam, že som božská harmónia v každom momente. Nádych a výdych. A s plným vedomím sa púšťame a opúšťame všetky energie, programy, presvedčenia, ktoré hovoria niečo iné, niečo, čo není v rovnováhe s týmto tvrdením. Že ja som božská harmónia v každom momente. Nech sa deje čokoľvek, som božská harmónia v každom momente. Táto božská harmónia sa nachádza neustále v mojom vnútri, v mojom srdci. A to je skutočná identita, to je skutočná energia, skutočná bytosť, ktorou som. Všetko ostatné, čo sa môže zdať, že som, je len ilúzia, je len hra, je len rola, ktorú hrám sama pre seba, pre svoj zážitok, pre svoju skúsenosť a pre ostatných ľudí okolo seba.
Ja som božská harmónia v každom momente. A cítime, vnímame, ako s každým nádychom a výdychom sa naša srdcová čakra viac a viac otvára. A s ďalším nádychom a výdychom sa otvorí do maximálneho možného stavu, ktorý je pre nás teraz ten najvyšší stav. A cez našu nádhernú otvorenú srdcovú čakru prechádza náš nádherný svetelný stĺp, prechádza cez naše telo, smerom dole prechádza cez prvú čakru, smerom do zeme, cez všetky vrstvy zeme, až do stredu zeme. V strede zeme sa spájame s nádherným kryštálom, ktorý sa tam nachádza. Tam sa pevne ukotvujeme a z tohoto miesta čerpáme nádherné energie 100% skutočnej organickej 5. dimenzie, v ktorej sa naša planéta Zem už teraz nachádza. A odtiaľ to necháme k svojmu telu stúpať nádherný svetelný portál, ktorého energia teraz prechádza cez celé naše telo, celú auru, celú našu bytosť na Zemi a cez všetky bunky a medzibunkové priestory nášho fyzického tela a cez všetky ostatné zložky našej bytosti tu a teraz. A keď to je v súlade s našim najvyšším dobrom, tak takisto cez všetky paralelné svety, dimenzie a ostatné úrovne, kde sme. Ideme späť ku svojmu svetelnému stĺpu, ktorý prechádza cez naše telo. A stále vnímame svoju nádhernú, otvorenú srdcovú čakru, ako žiari, svieti do každého smeru, ako prenádherné žiarivé slnko. A náš svetelný stĺp smerom hore prechádza cez všetky vyššie čakry až do hlavy. A z hlavy prechádza hore až cez vesmír, až cez naše galaktické slnko a až do zdroja, do skutočného pravého organického zdroja všetkého, čo existuje, do bodu, kde sme ako bytosť vznikli. Tam sme pevne ukotvené a s týmto bodom sme neustále spojené. A z tohoto miesta vidíme, vnímame, ako všetko, čo sa odohráva, či už na Zemi alebo kdekoľvek inde, je stále v rámci a vo vnútri našeho nádherného zdroja. A z tohoto miesta, zdroja, z tohoto bodu, najvyššieho, kam sa môžeme až dostať, na chvíľočku pozorujme, predstavme si našu planétu Zem, predstavme si deje, udalosti, situácie, ktoré tam prebiehajú, ktoré sa tam dejú. A dajme si dovolenie a
tento dar pozorovať všetky tie situácie z tohoto bodu neutrality a pozorujme to iba ako božskú hru, ako nádherné božské divadlo, z ktorého sa všetci veľmi učíme. A každý deň, každý moment nám prináša veľké a hodnotné ponaučenia a pochopenia pre našu dušu a pre náš vývoj. A ako naša duša, naše vyššie ja expanduje a učí sa a napreduje, tak isto expanduje aj zdroj samotný. A to znamená, že už len tým, že sme tu, na tejto krásnej planéte, už len našou čírou prítomnosťou sme vo vysokej službe zdroju, lebo zdroj sa aj cez nás učí tieto dôležité ponaučenia a pochopenia. A chvíľočku len pozorujeme našu krásnu planétu. A všetky tie energie, ktoré prebiehajú hore, dole, všetky tie intenzity. Ale celé to držíme v tej neutralite, len to pozorujeme. S láskou, pochopením a súcitom voči všetkým živým bytostiam na Zemi. A teraz, ak to tak cítime, tak dajme súhlas, aby sme sa stali kanálom tej najvyššej možnej energie, tej najvyššej možnej esencie priamo zo zdroja a staňme sa kanálom najvyšších energií zo zdroja, ktoré necháme plynúť priamo zo zdroja cez seba, cez naše telo. Sú to nádherné energie, krásne, biele, diamantové svetlo, nádherné zlaté svetlo, kryštálové svetlo, vedomie Kristovo a necháme ich, nech plynú dole cez nás, cez našu bytosť a z našej otvorenej srdcovej čakry plynú do našeho prostredia, do miestnosti, v ktorej sa nachádzame, do budovy, v ktorej sa nachádzame, do ulice, v ktorej sa nachádzame, do mesta, v ktorom sa nachádzame, do krajiny, v ktorej sa nachádzame, do celej Európy, a okolo celej Zeme. Tieto nádherné energie, tento krásny prúd alebo aj plameň čistého, bieleho, kryštálového, diamantového svetla a zlatého svetla prúdi priamo cez našu bytosť a okolo celej Zeme. Celá Zem je obklopená, zabalená, vykúpaná a hýčkaná v týchto nádherných, prekrásnych, božských, priamo zo zdroja energiách. A ak sa nám prihodilo v našich životoch niečo, čo bolo polarizované, niečo, čo sme my prežívali ako nejakým spôsobom negatívne, niečo, čo sme cítili, že nie je priamo v súlade a v harmónii s vesmírom,
Tak teraz sa na to pozrime ešte raz a necháme tieto krásne energie, ktoré stále prechádzajú cez nás a vychádzajú z našej srdcovej čakry. Necháme tieto energie priamo plynúť do tejto situácie, ktorú vidíme pred sebou ako by na plátne, ako film, ktorý pozorujeme. A tieto energie tam plynú a celú tú situáciu obaľujú a celý ten film s každým nádychom a výdychom je žiarivejší, jasnejší, viac a viac bieleho svetla, popredkávaného s nádherným zlatým svetlom. Až jediné, čo vidíme, sú tieto krásne, čisté energie, ktoré cez nás stále plynú. A celá situácia už zmizla, lebo vieme v hĺbke svojej bytosti, že všetko je tak, ako má byť. A všetko, čo prežívame a čo k nám prichádza, či priamo v našom živote alebo okolo nás, je len ďalšia vec, ďalšia situácia, ktorá nás priamo dovedie a transportuje k našemu najbližšiemu stavu vedomia. Všetko, čo k nám prichádza, nás priamo dovedie k našemu najvyššiemu stavu vedomia. A preto s vďačnosťou prijímame všetky situácie aj ľudí, aj čokoľvek, čo k nám prichádza ako dar. Dajme si hlboký nádych, výdych. A ešte chvíľočku len pozorujme a nechajme ešte pretekať tieto nádherné energie, ktoré cez nás prechádzajú a prechádzajú okolo Zeme a aj prechádzajú do Zeme, do tých tmavších častí Zeme, vrstiev Zeme, kde potrebujú a celý tento proces je smerovaný našim vyšším ja. A chvíľočku už ešte len dýchame pokojne a necháme celý proces nech prebieha pre najvyššie dobro nás, aj pre najvyššie dobro všetkých bytostí. A ešte predtým, ako otvoríme oči, precíťme si, ako sa naša duša raduje. Práve teraz, aj vždy, keď si zvolíme ostať v bode neutrality, ostať v láske a v súcite, nech sa okolo nás deje čokoľvek. Ako naša duša doslova spieva a raduje sa šťastím. Vždy, keď ju zavoláme a vždy, keď sme ochotné ju počúvať a nasledovať jej volanie. Aký je to nádherný pocit žiť v súlade a v harmónii so svojím vyšším ja a so svojím vyšším vedomím a smerovaním. Keď sme schopné odložiť
svoje ego a všetky ostatné programy, ktoré sme si sem prišli zažiť a rozpustiť. A vedome ich odložiť nabok. Vidieť to ako ponuku, ktorá prichádza, nejaká myšlienka rušivá alebo niečo a poviem si vedome, ďakujem, ale neprosím si. Nebudem túto myšlienku ďalej nasledovať a nechám ju ísť. Budem totižto žiť v harmónii a v súlade so svojím vyšším aspektom, lebo to je to, kým skutočne som. A dajme si spoločne hlboký nádych nosom, výdych ústami. A znova nádych, výdych. Nádych, výdych. A opäť vnímame svoj dých, vnímame svoj nádych a výdych. Vnímame svoje fyzické telo, cítime svoje nohy, ruky. Sme opäť tu a teraz plne ukotvené vo svojom tele, v tejto inkarnácii, v tejto nádhernej ľudskej bytosti, ktorou teraz sme. 5, 9, 1 som tu a teraz, plne prítomná v tomto okamžiku teraz. A môžeme si otvoriť oči.